Majster sveta Dingli NPE a vás indickým super talentom, peágom. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri štvrtom kole Tata Steel Chess 2024. Vo štvrtom kole sme videli 4 veľmi zaujímavé partie, ktoré si rozoberieme v samostatných videách, pretože si zaslúžia svoju pozornosť. 3 partie boli rezultatívne a jedna skončila remízou, ale práve tá remízová možno bude práve aj tá najzaujímavejšia. No ale začníme v tejto chvíli práve partiou majstra sveta Dinga Liena, ktorý mal biele figurky s indickým supertalentom, mladíkom, Pragom. No ale ešte predtým, než spravím prvý ťah, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, zanechať like alebo napísať mi do komentáru, čo si myslíte o tejto partii, prípadne ak máte nejaký tip na inú partiu, tak mi pokojne nechajte odkaz v komentári. A teraz sa už pozrime na začiatočné ťahy E4, E5, jazdec F3, jazdec C6, SB5, A6, SA4 ustúpili F6, Čistá teória, tu zatiaľ nič nevidíme takého dramatického, prišlo D6, C3 s plánom na D4, H6, aby teda sa vyhol tejto nepríjemnej väzbe, väža E1, malé ošáde, jazdec D2, SB6, jazdec F1, jazdec E7, A4, taký ako keby nakopnutie vlastne toho vysunutého pešiaka na B5, väža na B8, H3, jazdec na G6, jazdec na G3, takže máme tu takú symetrickú pozíciu jazdcov. No a ideme ďalej. C5, typický plán v tejto španielskej výstavbe, teda blokuje pole D4, alebo teda blokuje, chce v prípade postupu pešiaka vlastne to tam všetko povymieňať. Prišlo strelec na E3, C4, takže rozhodol sa o takúto ako keby blokádu, plus je to na výmenu aj strelec. SB6, veža krát B6, strelec na A2, zaujímavý ako keby ústup. Ale on chce teda zostať na tejto dlhej diagonále, aby si tak ako keby posvietil na toho kráľa, ale plus ešte aj s takým ako keby dohľadom práve na tohto pešiaka. Dáma na C7, zobral, OK, a strelec na A2. Taký zaujímavý prevod vlastne teraz na B1 dostáva toho strelca vlastne na túto dlhú diagonálu a zároveň vlastne tým takým ako keby ústupovým ťahom si otvára stĺpec veži, ktorá vlastne sa vôbec ešte nepohla, ale hneď je úplne maximálne ako keby aktivizovaná. Veľmi pekný postup Dinga Liena. No ale pozrite sa, čo sa stalo. Teraz sa vymenili tí pešiaci na D3. Jazdec na F4 už nemá čiernopoľného strelca, takže ten jazdec je tu taký dosť nepríjemný. Preto sa ho snaží hneď po jazdcom E2 atakovať. Jazdec teda vymenil na D3, dáma D3, strelec na E6, s prípadným nejakým strelec na C4, jazdec na G3, B4, snaží sa vlastne ako keby zbaviť tej svojej slabinky, vymenil. No a tu prichádza možno taká prvá ako keby kľúčová pozícia, pretože v tejto chvíli po veža A na D1 sú vlastne dámou a vežou napadnutý dvakrát vlastne pešiak na D6. A čo sa mohlo stať, že ten peák vlastne by išiel do takej v podstate jednoduchej výmeny, že vezme pešiaka na B2 a on by zobral vlastne pešiaka na D6, mohli by sa vymeniť dámy a tá pozícia je úplne v podstate v rovnováhe, aj materiálne, dokonca aj ako keby pešiaci sú úplne symetricky postavení. No ale tu vlastne ten peák došiel s takým zaujímavým rozhodnutím, že on sa vlastne vrátil s vežou na B6 s tým, že toho pešiaka si postrážil, to znamená teraz je dvakrát krytý a jeho plán je vlastne preskúpiť sa nejak vežou, možno dámou a zautočiť na toho slabého pešiaka na B2 a získať ho. Nebudem vás napínať, ono sa mu to aj podarilo. A v podstate vidíte, že teraz zvyšuje ten tlak, veža na D2, on ho kryje, snaží sa čo najviac kryť, jazdec na E8, aby si pokryl aj on tú svoju slabinu na D6, pretože samozrejme biely ho atakuje, že v podstate ten zámysel toho bieleho je nielen kryť, ale zároveň vlastne aj útočiť na toho D6 pešiaka, to znamená, že ako keby ideálne ho vymeniť. Prišlo jazdec H2. Veža na B3, teraz také nepríjemné napadnutie dámy. Dáma musí ísť úplne do rohu šachovnice na A1 a to dovoluje tomu čiernemu vlastne sa doslova, že strojiť ťažkými figurami a zautočiť na toho pešiaka na B2. No a v tejto chvíli už v podstate nie je veľmi v silách toho bieleho toho pešiaka nejak zachrániť, takže Ding Lien ho necháva.
Výmena a dostávame sa do koncovky, kde má biely o pešiaka menej. Je to tak, že akože stále sa to asi dá nejakým spôsobom držať, ale je tu stále ešte veľa figúr, sú tu dve ľahké figúry, je tu veža, ale dobre, nie je to žiaden, že voľný, vzdialený pešiak a podobne. To znamená, sú tu veľké šance na remízu, ale treba hrať takúto koncovku samozrejme veľmi, veľmi presne. A ten biely teda to úplne ako keby neodhadol, ale napríklad ťah strelec A2 je naozaj že veľmi pekný, jednak teda blokuje aktivizácii veži, niekde na 7. radu sa dostať, ale v ďalšom ťahu, on si tu spravil teda takúto štruktúru pešiakovú známu a klasickú, v ďalšom ťahu vlastne po veža na B1 núti ako keby meniť tú vežu, ktorá zostala na A1, takže výmena, zjednodušenie. Samozrejme, plánom čierneho je ideálne všetko povymieňať, alebo teda tie figury povymieňať a pokúsiť sa vyhrať pešiakovú koncovku. OK, takže teraz vlastne tuto oni sa chvíľku takto ako keby naháňali. Ďalšia výmena, už sa dostávame iba do jascovej koncovky s pešiakom viacej. Stále je to taká akože výhoda pre toho čierneho, ale akože vidíte aj podľa počítača, že malo by sa to dať nejakým spôsobom udržať F5. No a išlo také akože zvláštne rozhodnutie, ťah F4, chvíľku som sa teda na to pozeral, že vlastne také mi to ide zvláštne. Jednak teda by som asi zvažoval možno vymeniť toho pešiaka, ťažko povedať, lebo tu vznikne voľný, ale taký prirodzený ťah je asi kráľ na E3, že vlastne ísť ako keby dopredu a v prípade, ja neviem, výmeny, to môže zobrať aj pešiakom a teda vždycky bude mať IT nejaké pole D5 proti nejakým postupom a tu má dvoch na dvoch. Asi takto nejako, ale proste F4 je také, že veľmi záväzné, lebo vlastne všetci títo štyria pešiaci teraz visia. No a vyjde z toho lepšie teda ten čierny. Výmena. O toto tomu Dingovi išlo povymieňať, ale vlastne teda vzniká ten Ečkový voľný pešiak pre toho čierneho. No a tu sa trošku akože ten biely zamotal asi aj s tým jascom, aj s tým kráľom, aj keď teda toto už je pozícia veľmi, veľmi nepríjemná, lebo samozrejme plán toho čierneho je jednoduchý, dám to takto zelenou farbou, vymeniť jasco a v podstate tá pešiaková koncovka je ľahko vyhratá pre toho čierneho. Má voľného pešiaka a zároveň vlastne je úplne ľahko vytempovať toho bieleho kráľa. No a on sa dostáva vlastne do takej nepríjemnej situácie, už tu hneď ustúpil. Mal ešte dosť času, mal 3/4 hodiny, ale samozrejme asi takýto ťah jednoducho prehliadol, išlo F1, jazdec na F1. Ešte teda ukážem možno takú akože vsúku, že pokiaľ na F3, čo ide ako možno prirodzený ťah, by vlastne tuto mohol on zahrať niečo ako jazdec G3, ale G3 vidlička, on musí uhnúť, vezmem. A vlastne túto koncovku akože poľahky vyhrám. Takže toto je ten ako keby zjednodušený plán, o čo ide tomu bielemu. Samozrejme, teda tomu čiernemu, ten biely sa tomu snaží zabrániť, preto zahral jazdec na F1, aby bránil toho pešiaka. Prišlo F4, to znamená, snaží si spraviť voľného pešiaka, on ho teda zablokoval, pokryl. No a teraz tá situácia je taká dosť nepríjemná pre toho bieleho, pretože jeho jazdec nemá veľa polí, kam by sa pohol. To asi vidíme v tejto chvíli. Nemôže ísť ani na D2, ani na G3. Na H2 môže ísť, ale v podstate odtiaľ sa opäť nemá ako keby kam veľmi dostať. No a naproti tomu v podstate ten čierny si vie po ústupe jazdca vlastne odkopnúť toho kráľa, to je jedna vec. Ale keď toho kráľa vlastne dá niekde ďalej, ja neviem, povedzme na tú druhú radu, tak vlastne tu hneď hrozí taký ten vpad kráľa na G4 a zobrať toho pešiaka na H4 a to je už potom prúser. No a ono sa to vlastne hneď aj deje, pozrite sa na to, trošku sa tu vytempovali, došiel od toho pešiaka, no a toto už je v podstate iba technika, ktorú Prag má úplne zvládnutú. Pozrite sa, ako vlastne jednoducho zatlačil Dinga Liena do tejto pozície. No a tu sa vlastne on už zdal. Išlo jazdec na E4, tí jazdci sú na výmenu a on sa jednoducho už v tejto chvíli vzdal. Ešte teda partia mohla pokračovať teoreticky nejakým jazdec H3 šach, ale to by išlo na G3. V podstate nemá kam veľmi ísť, musí, ja neviem, ustúpiť. Dostane šach.
ustupí, šach, vezme, staviam dámu. Takže napríklad aj takto by jednoducho ten čierny vyhral. No, zaujímavá partia, Ding teda preháva, to je taká akože udalosť, ale hlavne teda rozhodnutie, ja sa vrátim kúsok na dostredu tej partie, toho Praga, že on teda mohol, možno aj ten Ding to nejak tak počítal s tým, počkajte, musíme to nájsť, áno, tuto to bolo. On s tým možno aj nejak tak počítal, že dobre, tak aj je s Dingom a teda nebude to komplikovať, vezme na tom B2, vezme na D6, vymení sa to a pôjde to do nejakej remizovej koncovky. Ale ten Prák teda má nervy do železa, išiel do tejto takejto situácie, že vlastne kryl toho pešiaka, vycítil tú šancu na tom B2, získal toho jedného jediného pešiaka navyše a s tým vlastne vďaka nemu potom aj vyhral. Veľmi technická, veľmi metodická partia, odporúčam každému možno na také hĺbšie štúdium. No a ja vám ďakujem za pozornosť, v ďalšom videu si ukážeme partiu druhú z tohto štvrtého kola, ktorá bude veľmi, veľmi zaujímavá, pretože v nej síce bola remíza, ale ja nepomiači, teda stále, že úplne, úplne na úterák. Ale o tom v ďalšom videu, nezabudnite dať odber, like a ďakujem vám za pozornosť. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.